Lesy pokrývajú približne 41% územia Slovenskej republiky, pričom ďalšie nevyužité tzv. Biele plochy majú rozlohu približne 273 000 hektárov. Po zohľadnení tohto doposiaľ nevyužitého potenciálu by mohol podiel lesov z celkovej výmery Slovenska predstavovať až 46,5%. Od roku 1950 rozloha lesov na Slovensku prakticky neustále stúpa, čím kopíruje trend všetkých vyspelých krajín Európy. V rámci lesnatosti patrí Slovensko na popredné miesta v Európe. Z uvedeného vyplýva, že lesy sú dôležitou krajinou a hospodárskou zložkou našej krajiny. Najvyššie zastúpenie drevín v našich lesoch majú dlhodobo buk lesný s podielom 32,2% a smrek obyčajný 24,9%. Ďalej nasleduje dub s 10,6%, borovica so 6,9%, hrab s 5,9%, jedľa so 4%, smrekovec 2,4%, dub cer 2,5% a kosodrevina z 1,1%. Ostatné ihličnaté a listnaté dreviny majú zastúpenie 9,5%. Najviac zastúpenou kategóriou lesov sú lesy hospodárske, ktorých úlohou je produkcia dreva a ostatných produktov pri súčasnom zabezpečovaní mimoprodukčných funkcií lesov. Nasledujú lesy ochranné, ktorých funkčné zameranie vyplýva z prírodných podmienok, slúžia na zabezpečenie trvalého plnenia ekologických funkcií. Poslednou kategóriou z hľadiska zastúpenia sú lesy osobitného určenia, slúžiace na zabezpečovanie sociálnych funkcií lesov, v ktorých sa významne mení spôsob hospodárenia oproti bežnému hospodáreniu. Štát vlastní spolu 40,5% výmery lesov, pričom štátne organizácie lesného hospodárstva, ktorých je 5, obhospodárujú celkovo 54,6% porastovej pôdy na Slovensku. Neštátne subjekty lesného hospodárstva obhospodarujú spolu celkovo 45,4% lesnej porastovej pôdy, z toho 7% súkromné spoločnosti, 28% spoločenstevné a urbárske spoločnosti, 1,4% cirkevné lesy, 0,4% poľnohospodárske družstvá a 8,6% obecné lesy. Z uvedených faktov je zrejmé, že pri obhospodarovaní lesov zohráva kľúčovú úlohu štát a organizácie v jeho pôsobnosti. Finančné zdroje pre lesné hospodárstvo sú značne obmedzené, čo sa v konečnom dôsledku odzrkadľuje aj na celkovej kondícii našich lesov. 90% všetkých zdrojov príjmov v lesnom hospodárstve pochádza z tržieb z predaného dreva. Ostatné zdroje príjmov, napríklad z prenájmov majetku, poplatkového lovu, rybolovu a podobne, tvoria len malú časť z celkových finančných prostriedkov, ktoré získavajú lesnícke subjekty a ktoré sú potrebné na zabezpečenie ich činnosti v rámci platnej legislatívy a na kvalitnú starostlivosť o naše lesy. Všetko samozrejme musí smerovať k tomu, aby využívanie lesných zdrojov bolo trvalo udržateľné a zároveň, aby sa lesné bohatstvo a funkcie lesov ďalej rozvíjali. Už v roku 2006 oznámila Komisia Rade a Európskemu parlamentu v akčnom pláne Európskej únie v oblasti lesného hospodárstva cieľ zvýšiť dlhodobú konkurenčnú schopnosť lesníckeho sektora a zlepšenie trvalo udržateľného využívania produktov a služieb pochádzajúcich z lesov. Na Slovensku sa však žiaľ tento cieľ zatiaľ nedarí veľmi napĺňať. Skôr ako sa začneme venovať problematike výroby sortimentov surového dreva, je potrebné objasniť si niekoľko základných pojmov. Sortimentáciou dreva nazývame postup, pri ktorom dochádza k teoretickému myslenému členeniu vyťaženého dreva alebo objemu na ťažbu určených stromov na jednotlivé sortimenty. Ide teda o myslené potenciálne delenie vyťažených kmeňov alebo stromov, respektíve stromov ešte stojacich v lesnom poraste, ktoré sú určené na ťažbu na budúce sortimenty surového dreva za účelom odhadu sortimentovej štruktúry ťažbového fondu. Počas sortimentácie sa súčasne hodnotí výskyt
a rozsah kvalitatívnych znakov a berú sa do úvahy príslušné technické podmienky dohodnuté v obchodnej zmluve. O účelovej sortimentácii hovoríme vtedy, keď sa pristupuje k sortimentácii vyťažených kmeňov s úmyslom vyrobiť výrezy, ktoré budú priamo určené len jednému, vopred určenému použitiu alebo prispôsobené priamo požiadavkám odberateľa. Výroba sortimentov surového dreva je vlastná výrobná operácia, v priebehu ktorej sa odvetvené stromy, prípadne odkôrnené kmene alebo konáre spílených stromov rozdeľujú priečnym rezom, respektíve štiepaním alebo štiepkovaním na jednotlivé sortimenty surového dreva, vrátane operácií s tým spojenými, napríklad premiestňovanie, meranie, skracovanie, triedenie, opracovávanie, ukladanie, označovanie a tak ďalej. Tieto operácie zvyčajne prebiehajú na odvozných miestach, respektíve lesných skladoch alebo manipulačno-expedičných skladoch. Ťažbová metóda je spôsob vykonania ťažby dreva, diferencovanie podľa miery opracovania stromu a lokality vykonávania operácií. Ťažbovú metódu poznáme stromovú, kmeňovú, sortimentovú, kombinovanú, metódu štiepok. Výroba sortimentov je jednou z najdôležitejších prác v lesnom hospodárstve, lebo práve tu sa rozhoduje o zhodnotení výsledku celého, niekoľko desiatok rokov trvajúceho procesu a snahy lesníkov vyprodukovať kvalitné drevo. Preto, ak má byť vyťažené drevo optimálne zhodnotené, potom ku konečnej výrobe sortimentov musí dôjsť na takej lokalite, kde je optimálna výroba sortimentov možná a je možné ju realizovať racionálnymi postupmi. Sortiment surového dreva je taký výrez, ktorý druhom dreviny, rozmermi, teda hrúbkou a dĺžkou, lokalitou vzniku, množstvom vynaloženej práce, tvarom a kvalitou zodpovedá ustanoveniam príslušných technických podmienok, v niektorých prípadoch združených v technických normách, alebo dohode záväzne uzatvorenej v obchodnej zmluve medzi dodávateľom a odberateľom. Sortiment surového dreva je základným a hlavným produktom lesného hospodárstva. Základné druhy sortimentov, ktoré poznáme, sú stromy na pni, stromy pri pni, surové kmene, krátené surové kmene, výrez združených dĺžok, výrez združených sortimentov, finálny sortiment surového dreva, lesné štiepky, tenčina a trieslová kôra. Uvedeného vyplýva, že postup výroby sortimentov surového dreva je veľmi náročný a zodpovedný proces, ktorým jeho vykonávateľ rozhoduje o jeho celkovom zhodnotení, čiže prakticky určuje jeho predajnú hodnotu. Preto je dôležité v lesnom hospodárstve klásť mimoriadny dôraz na túto fázu výroby. Sortimenty surového dreva sú obchodnou komoditou, tovarom, ktorý sa bežne obchoduje na základe podmienok trhovej ekonomiky a platnej legislatívy. Keďže sortimenty surového dreva sú špecifickou obchodnou komoditou, ktorá sa obchoduje na základe nastavených kvalitatívnych parametrov, platí pri ich obchodovaní, okrem zákonných legislatívnych úprav, ktoré všeobecne upravujú podmienky v obchodovaní, aj zákon číslo 264 z roku 1999 zbierky zákonov o technických požiadavkách na výrobky a o posudzovaní zhody a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov. Paragraf 7 odstavce 1 až 3 tohto zákona hovoria, že zhoda so slovenskými technickými normami je dobrovoľná, okrem prípadov, keď ich dodržiavanie vyžaduje tento zákon alebo iný technický predpis. Odkaz na slovenské technické normy, s ktorými je zhoda povinná, sa uvádza priamo v technickom predpise. Dodržiavanie slovenských technických noriem je dobrovoľné. Na základe tohto legislatívneho predpisu je teda možné sortimenty surového dreva obchodovať podľa akýchkoľvek technických podmienok a kvalitatívnych požiadaviek, na ktorých sa záväzne v obchodnej zmluve dohodnú predávajúci s kupujúcim.
Normy alebo iné technické podmienky majú odporúčací charakter. Niektoré lesnícke a spracovateľské subjekty si tak v obchodných zmluvách definujú svoje vlastné technické podmienky, ktoré sú odlišné od platných noriem. Zjednotené technické podmienky pre výrobu sortimentov surového dreva na Slovensku sú združené v dvoch skupinách technických noriem. Prvú skupinu tvoria normy, ktoré kvalitatívne triedia sortimenty surového dreva, pri ktorých je známy účel ich použitia. Druhú skupinu tvoria normy, ktoré kvalitatívne triedia sortimenty surového dreva, pri ktorých nie je známy účel ich použitia. V podmienkach Slovenska sa bežne využívajú aj niektoré zahraničné technické podmienky. Najčastejšie sa na výrobu sortimentov surového dreva využívajú práve lokality, odvozné miesto, respektíve lesný sklad a manipulačno-expedičný sklad. Manipulačno-expedičné sklady sú lokality, ktoré sú svojou polohou, rozčlenením, priestorom uspôsobené na výrobu sortimentov surového dreva a manipuláciu s nimi. V všeobecnosti celkovo klesá podiel výroby sortimentov na manipulačno-expedičný sklad. Vo väčšine prípadov sa sortimenty surového dreva vyrábajú z krátených surových kmeňov, ktoré sa privážajú z lesov. Drevo na manipulačno-expedičný sklad najčastejšie prichádza vo forme stromov, kmeňov alebo sortimentov. Pri príjme stromov, kmeňov alebo sortimentov by mal vedúci skladu alebo manipulačný majster vykonať ich kontrolu. Zamerať by sa mal na kvantitatívne parametre, či sú správne namerané dĺžky a hĺbky, a prípadne vykonať kontrolné meranie a korekcie. Dôležité je tiež vykonať kontrolu výrobných chýb z ťažby dreva, ktoré často znehodnotia najcennejšiu prízemkovú časť kmeňa, pravu kmeňa, v zmysle STN 480050, čím myslíme najmä odstránenie koreňových nábehov a riadne odvetvené kmene. Najväčšia prípustná výška hromád dreva sa odvíja od druhu použitého prostriedku pri manipulácii s nimi. Manipulačná linka je strojovou výrobou sortimentov surového dreva na manipulačno-expedičných skladoch. Viac ako 90% sortimentov surového dreva na manipulačno-expedičných skladoch sa však vyrába motomanuál. Pre obsluhu manipulačnej linky je potrebný len jeden vyškolený pracovník. Vo väčšine prípadov sa v súčasnosti na Slovensku využívajú mobilné manipulačné linky firmy Balier Cembrot. Spracovacie a triediace vozidlo sa vyrába v dvoch variantách. Prvou variantou je Alfa, ktorá je určená pre ihličnaté drevo. Je vybavená zdvíhacím zariadením na odmeriavacom žľabe. Druhou variantou je Futura, ktorá je určená pre veľmi krivé kmene, najmä listnatých drevín, a je vybavená klieštinami. Proces výroby sortimentov surového dreva začína úchopom surového kmeňa a jeho uložením na pracovný stôl manipulačnej linky. Vozík linky vysunie meracie zariadenie, pomocou ktorého sa vykoná rozmeranie surového kmeňa a kvalitatívne zatriedenie sortimentov. Operátor získava prehľad o údajoch z meracieho zariadenia na zobrazovacích zariadeniach v kabíne. Pomocou týchto údajov naplánuje jednotlivé rezy priečneho delenia surového kmeňa. Následne v mieste rezu nadvihne surový kmeň pomocou zdvíjacieho zariadenia a vykoná priečne delenie pomocou pívy.
Po rozdelení surového kmeňa na jednotlivé sortimenty prichádza na rad ich označovanie pomocou označovacieho zariadenia. Sortiment operátor opäť nadvihne dvíhacím valcom a označovacou hlavicou vykoná jeho označenie. Označuje sa poradové číslo kusa a za lomítkom nasledujú kvantitatívne parametre. Prvé číslo je dĺžka v metroch a druhé dvojčíslo je hrúbka v centimetroch. Pokiaľ je manipulačná linka vybavená vozíkom, tak operátor ukladá jednotlivé sortimenty do tohto vozíka. Po spracovaní približne 5 až 6 surových kmeňov vykoná triedenie týchto sortimentov na jednotlivé hromady. Pokiaľ linka nie je vybavená vozíkom, tak triedenie prebieha bezprostredne po spracovaní každého surového kmeňa. Výhody mobilných manipulačných liniek v porovnaní s klasickými sú menšia stavebná náročnosť, konštrukčná jednoduchosť, neznečisťujú prostredie a pri určitých podmienkach môžu viesť všetky operácie. Nevýhodám mobilných liniek patria najmä vysoké nároky na obsluhu, nižšia výkonnosť, keďže triedenie je súbežné, proces výroby sortimentov surového dreva je diskontinuálny. Výhody klasických liniek sú najmä dobré hygienické parametre, vyššia výkonnosť, teoreticky v dôsledku kontinuálnej činnosti, detailnejšie triedenie, možnosť automatizácie. Medzi nevýhody patria najmä vysoký počet obsluhy, veľká stavebná a materiálová náročnosť, vysoká poruchovosť, mazanie dopravníkov, čím dochádza k znečisťovaniu prostredia. Pri výrobe sortimentov surového dreva na manipulačných linkách často dochádza k vzniku výrobných chýb v dôsledku nesprávneho postupu pri zovretí a nadvihnutí kmeňa pred vykonaním priečneho rezu. Veľmi často sa tento nesprávny postup prejavuje najmä vznikom výrobných trhlín a rozštiepení sortimentov. Pracovnú skupinu zvyčajne tvoria strojník nakladača, piliar a manipulačný majster. Piliar musí byť vybavený chráničmi zraku a sluchu, pracovným odevom, pracovnou obuvou a rukavicami. Výroba sortimentov surového dreva z krátených surových kmeňov začína ich rozvaľovaním pomocou čelného nakladača. Nakladač rozmiestni kmene určené na výrobu sortimentov surového dreva v dostatočnej vzdialenosti od seba, aby sa medzi nimi dalo voľne pohybovať a pracovať s ručnou motorovou reťazovou pílou. Optimálne je, ak je možné rozmiestniť kmene bokom od hromady surových kmeňov, pretože sa tým minimalizuje riziko pracovného úrazu. Už pri rozvaľovaní jednotlivých kmeňov začína proces výroby sortimentov surového dreva, keď manipulačný majster vizuálne hodnotí jednotlivé kmene. Pre objektívne zhodnotenie musí daný kmeň vidieť zo všetkých strán a prezrieť obidve čelá kmeňa. Po uložení kmeňov na voľnom priestranstve sa zapíšu ich kvantitatívne parametre, dĺžka a hrúbka. V prípade, že niektorý z údajov nesedí, dochádza k opätovnému premeraniu kmeňa. Meranie dĺžok používame oceľové pásmo s hrotom alebo lesnícku metrovku s rozmerom 1 meter. Vo väčšine prípadov si manipulační majstri upravujú metrovku tak, že k rozmeru 1 meter pridávajú štandardný prídavok na dĺžku 1 cm na 1 meter, pokiaľ nie sú podmienky medzi dodávateľom a odberateľom dohodnuté inak. Na meranie hrúbok sa používa priemerka s centimetrovým delením. Pri hrúbkach do 20 cm sa meria v strede výrezu 1 krát. Pri väčších hrúbkach sa meria v dvoch na seba kolmých smeroch a výsledná hrúbka je aritmetický priemer týchto dvoch meraní. Ak miesto merania prípadne na hrču, dvojak alebo inú chybu, vykonajú sa merania tesne nad a pod týmto kvalitatívnym znakom. Hodnotenie a meranie kvalitatívnych znakov sa vykonáva podľa technických noriem v závislosti od použitých technických podmienok na výrobu sortimentov surového dreva. Pri výrobe sortimentov surového dreva v zmysle STN 480055 a 56 z roku 2007 využívame
normy STN EN 1310 a STN EN 1311. Z hľadiska správneho postupu pri výrobe sortimentov surového dreva je potrebné povedať to, že pracovník musí správne určiť druh dreviny a zároveň má v oku presný odhad rozmerov kmeňa, predovšetkým jeho hrúbok. Samozrejme má v pamäti aj informácie o technických požiadavkách na jednotlivé kvalitatívne triedenie sortimentov surového dreva, respektíve technické požiadavky vyplývajúce zo zmluvy. Pri praktickom postupe vždy ten pracovník, ktorý riadi výrobu sortimentov surového dreva, respektíve pracovník, ktorý ju prakticky realizuje, musí surový kmeň najskôr adjustovať. Do tejto adjustácie patrí aj zmeranie dĺžky a hrúbky surového kmeňa, pričom si všíma aj jeho kvalitatívne parametre. Hodnotený krátený surový kmeň smrekovca má celkovú dĺžku 12,4 metra a hrúbku v strede 45 cm. V tomto prípade prvých 6 metrov vyrobíme sortiment piliarských výrezov v kvalite A, zostávajúcich 6 metrov kmeňa, ktoré vykazujú vysoký výskyt otvorených a zarastených hrč, bude sortiment piliarských výrezov v kvalite B. Začína z dolného čela, dobrého premeria. Je tu typická akože tvrdá hniloba, zrejme z titulu poškodenia v korunovej časti. Na dolnom čele je zjavný bez známku hniloby, čiže je to čisté biele drevo. Na základe tých skutočností sa ten krátený surový kmeň, ktorý mal dĺžku 13,7 metra, skrátil na 2 výrezy, 4-metrový výrez v dĺžke, teda 4-metrový s hrúbkou 33 zatriedený do kvality 3C a tá prvá časť je B kvalita. Na týchto výrezoch vidíme praktický výsledok manipulácie dreva s vyzdravovaním. Pôvodne to bol krátený surový kmeň dreviny jedľa. Na dolnom čele, ktoré nevyhovuje ustanoveniam normy STN 48.0050, je viditeľný vplyv mäkkej hniloby, respektíve vyhnutej časti. Manipulačný majster sa pri výrobe sortimentov surového dreva rozhodol pre výrobu 2-metrového výrezu vlákninového dreva. Rovnako je potrebné brať ohľad na podiel kmeňov vlákninového dreva s mäkkou hnilobou v celkovej zásielke pre odberateľa. Následne bol vyrobený 4-metrový výrez s charakteristickým priebehom tvrdej hniloby v kvalitatívnej triede 3C. Následný výrez mal dĺžku 2 metre a obsahoval kvalitatívne znaky rakoviny a sploštenia kmeňa. Tento výrez bol zatriedený do kvalitatívnej triedy vlákninového dreva. Čiže tu vidíme to dolné čelo ďalšieho výrezu piliarského, ktoré má známky ako tvrdej hniloby a možno teda predpokladať to, že keby bolo tento miesto priečného rezu po 2 metre smerom nižšie, tak by minimálne 4 metre sa mohli vyrobiť ako sortiment 3C a ten ďalší by mohol pokračovať ako sortiment 3B.
Drevina Javor horský s typickým sploštením kmeňa. Z pohľadu ďalších kvalitatívnych znakov má surový kmeň zarastené hrče, tvrdú hnilobu, na konci s veľkou hrčou po dvojáku. Na základe výskytu týchto kvalitatívnych znakov môžeme tento výrez vyrobiť ako sortiment združených dĺžok s kvalitatívnym zatriedením 3C. Krátený surový kmeň drevina jaseň. Pri hodnotení dolného čela je tu ako rezultát sťažby na základe plytkého zárezu a nedodržania poradia rezov pri spivovaní vznik výrobnej trhliny, ktorá je dôsledkom nesprávneho pracovného postupu piliara. Zároveň je potrebné uviesť, že čelo nie je upravené v zmysle normy STN 480050. Koreňové nábehy sú upravené len čiastočne a mali by byť upravené výraznejším spôsobom. Je evidentné, že tento kmeň rástol na svahu a má dvojsmernú krivosť. Znamená to postup výroby sortimentov surového dreva, pri ktorom sa budeme snažiť eliminovať práve tento kvalitatívny znak rozdelením na výrezy s jednosmernou krivosťou pri dodržaní základných menovitých rozmerov v zmysle kontraktu. To znamená, že miesta priečného delenia kmeňa budeme viesť v miestach najväčšieho zakrivenia. Okrem spomínanej dvojsmernej krivosti, ktorá je kľúčová, je na priebehu kmeňa badateľný aj kvalitatívny znak sploštenia a sú evidentné veľké otvorené hrče po dvojáku. Drevina dub letný, ktorý má prízemkovú časť poznačenú tvrdou hnilobou, respektíve vyhnitou časťou. Dolné čelo nie je upravené v zmysle požiadaviek normy STN 480050. Vplyv kvalitatívneho znaku hniloby začneme eliminovať tým, že v prípade dreviny dub môžeme vyzdraviť prízemkovú časť polmetrovým výrezom, ktorý bude v kvalite vlákninového, respektíve palivového dreva. Takýto prístup môžeme zvoliť preto, lebo v blízkosti skladu existuje spracovateľ, ktorý odoberá vlákninové drevo a následne ho seká na energetické účely. Následne pokračujeme praktickou výrobou sortimentov. V prvej časti vyrobíme výrez dĺžky 5,5 metra v kvalitatívnej triede 3B a ďalej pokračujeme výrezom dĺžky 6 metrov v kvalitatívnej triede 3C až po miesto veľkej hrče, kde sa nachádza aj pomerne veľký rozsah dvojsmernej krivosti. Vzhľadom na výskyt týchto znakov by bol dvojmetrový zvyšok a konci kráteného surového kmeňa zatriedený do vlákninového dreva. Krátený surový kmeň, drevina dub cer, s evidentným excentrickým stržňom a viacsmernou krivosťou. Z hľadiska upotrebenia a realizácie výroby sortimentov surového dreva je z neho možné vyrobiť výrezy vlákninového dreva 4-metrových dĺžok. Drevina Javor horský. V prízemkovej časti kmeňa je viditeľná vytrhnutá trieska z titulu plytkého zárezu a nesprávneho technologického postupu a poradia rezov pri spíľovaní stromu. Vplyv tejto výrobnej chyby neovplyvňuje kvalitu kmeňa viac ako do vzdialenosti 1 metra. Krátený surový kmeň sa vyznačuje aj náznakmi tvrdej hniloby. Výrobu sortimentov surového dreva je potrebné prispôsobiť odbytovým možnostiam, teda či odberateľ bude akceptovať vplyv vytrhnutej triesky alebo nie. Ak by sme chceli vyrobiť výrez vyššej triedy kvality, tak by sme museli oddeliť prvých 50 cm. Ďalej kmeň vykazuje pomerne veľkú točitosť 7% a zarastené hrče. Prvý výrez by bol dlhý 5 metrov a zatriedený v kvalitatívnej triede 3C a zvyšných 7 metrov výrezu by bolo zatriedených rovnako v kvalitatívnej triede 3C. Drevina buk lesný. Na dolnom čele vidíme evidentnú excentricitu a sploštenie. Kmeň a koreňové nábehy nie sú upravené v zmysle ustanovení STN 480050. Na oblom povrchu kmeňa sú ďalej zjavné mechanické poranenia a zásušky. Na základe uvedených skutočností by sme k praktickej výrobe sortimentov surového dreva pristúpili takým spôsobom,
že by sme najskôr vyrobili 1-metrový výrez vlákninového dreva a následne by sme pokračovali ďalej výrobou výrezov v kvalitatívnej triede 3C. Krátený surový kmeň dreviny buk lesný. V prízemkovej časti ide o evidentný dvojak. Ďalej sú evidentné zarastené hrče a mechanické poškodenia so zásuškom. V dolnej časti kmeňa by sme prikročili k eliminácii znakov takým spôsobom, že by sme z neho vyrobili 4-metrový výrez vlákninového dreva pre odberateľa, ktorý ho odoberá na hmotnosť a následne ho seká na energetické účely. Zvyšnú časť skráteného surového kmeňa by sme vyrobili ako 6-metrový výrez v kvalitatívnej triede 3C. Drevina buk lesný. Na dolnom čele je evidentné nepravé jadro, plamencovité s tvrdou hnilobou. Je rovnako dvojsmerne krivý. V hornej časti sú veľké otvorené hrče, respektíve tie hrče sú aj nezdravé. Na základe uvedených skutočností by sme prikročili k výrobe sortimentov následovne. Prvých 6 metrov až po miesto zakrivenia. My sme robili výrez 3C triedy. Ďalších 5 metrov opäť výrez 3C triedy. A posledné 4 metre by boli v kvalite vláknového dreva. Vzhľadom na lístky znakov, ktoré sú tam veľké nezdravé hrče, respektíve hrča podvoja. Drevina dub letný, typická zhrubných dimenzií, s dvojsmernou krivosťou, so sploštením. Ak hodnotíme a adjustujeme teda dolné čelo, vidíme, že nebolo dodržané ustanovenia normy 50, to znamená, nie je upravené čelo kmeňa, nie sú odstranené koreňové nábehy. Je tu odľupčivá trhlina v smere letokruhov. Na základe uvedených skutočností a teda aj veľkej zložitosti by sme prikročili k výrobe sortimentov následovne. Prvé 4 metre výrez v kvalite 3B. Tu som niekde, kde je to okruh. Opäť 3B. Až zvyšných 6 metrov v kvalite 3C. Krátený surový kmeň drevina buk lesný. Na dolnom čele je viditeľné nepravidelné plamencovité jadro s tvrdou hnilobou. Je viditeľný plytký zárez a vznik výrobnej trhliny z titulu absencie vonkajšieho nedorezu a nedodržania pracovného postupu pri spíľovaní stromu. Viditeľné sú ďalšie znaky ako veľké zarastené hrče, veľká hrča po dvojáku, veľká točitosť, zarastená mrazová trhlina. Ide o typický dvoják. Z uvedených skutočností je možné navrhnúť praktickú výrobu sortimentov surového dreva nasledovne. Prvé 4 metre bude vyrobený výrez vlákninového dreva. Ďalej sa budeme snažiť eliminovať nepravidelnosti tvaru kmeňa výrobou 2-metrového výrezu opäť vlákninového dreva. Nakoniec vyrobíme 4-metrový výrez v kvalitatívnej triede 3C. Pri priečnom prerezávaní kmeňov sa musia rezy viesť kolmo na os kmeňa a musia byť rovné.
Rezy je potrebné viesť tak, aby nedošlo k ohrozeniu pracovníka a poškodeniu prerezávaného dreva s ohľadom na maximálnu výťaž sortimentov a následné speňaženie. Miesto priečného rezu sa vždy volí za veľkou hrčou, ktorá tvorí tzv. Zámku. Kmene sa z bezpečnostných dôvodov nesmú pri prerezávaní pridržiavať rukou ani nohou. Prehnuté a nepodopreté kmene sa najprv zo strany tlaku narežú a potom sa zo strany ťahu dorežú. V nečistených kmeňoch je dôležité kmeň v mieste rezu očistiť. Pri drevinách s hrubou borkou je potrebné kmeň v mieste rezu odkvorniť. Po ukončení výroby sortimentov surového dreva je potrebné, aby boli upravené v zmysle STN 480050, čiže musia mať zarovnané čelá, zostatky po konároch a musia mať odstránené koreňové nábehy. V zmysle vyhlášky 232 z roku 2006 v znení neskorších predpisov sa vyťažené drevo a z neho vyrobené sortimenty surového dreva označujú ciachou vydávanou a evidovanou obvodným lesným úradom. Ciachou nemusia byť označené sortimenty vlákninového a palivového dreva kratšie ako 2 metre. Sortimenty sa spravidla označujú aj kvantitatívnymi parametrami, dĺžkou v metroch a strednou hĺbkou v centimetroch. V určitých prípadoch sa urobí aj označenie kvalitatívnej triedy vyrobeného sortimentu. Niektoré lesnícke subjekty na Slovensku označenie týchto parametrov sortimentov nahrádzajú osadením plastového štítku s čiarovým kódom, ktorého evidencia v mobilných zariadeniach zabezpečuje všetky potrebné údaje. Ešte pred uložením sortimentov na hromady je potrebné urobiť ich ošetrenie proti šíreniu čelných trhlín. Najčastejšie sa na to využívajú železné SH-ky alebo plastové TH-ky. Znázornená aplikácia mriežky nie je správna. Aplikovaná by mala byť čo najviac k vonkajšiemu okraju priečneho prierezu kmeňa. Jednotlivé sortimenty surového dreva sa ukladajú na zabezpečené hromady podľa kvalitatívnych tried. Akákoľvek ručná manipulácia s drevom počas jeho pohybu nie je dovolená. Hromadu dreva možno ručne rozvaľovať len od čiel kmeňov pomocou vhodného ručného náradia. Pri manipulácii s drevom nemožno vstupovať na hromadu dreva a pred hromadu dreva, ak nie je zabezpečená proti pohybu alebo ak sa rozvaľuje. Postup prác pri skladaní, premiestňovaní a nakladaní dreva určuje strojník, pri použití žeriava a navíjaka viazač. Manipulácia s drevom a uskladňovanie dreva na manipulačno-expedičnom sklade sa vykonáva podľa prevádzkovo-bezpečnostného poriadku v zmysle vyhlášky 46 z roku 2010. Prevádzkovo-bezpečnostný poriadok obsahuje technologické postupy a opatrenia na zaistenie bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci pre všetky druhy prác, ktoré sa pri manipulácii s drevom a jeho uskladňovaní vykonávajú, a všetky technické zariadenia,
ktoré sa pri týchto činnostiach používajú s ohľadom na technické parametre používaných technických zariadení. Musí byť vypracovaný pre každý manipulačno-expedičný sklad s detailným prispôsobením pre miestne pomery. Musí obsahovať požiadavky na zaistenie bezpečnosti práce pre všetky druhy prác a strojov, ktoré sa na sklade vykonávajú, respektíve nachádzajú. Bezpečnostnými predpismi musia byť oboznámení všetci pracovníci.